Ahojte, dobrý deň. Moje meno je Dáša Čierna a v spoločnosti Lidl som vedúcou oddelení Recruiting a Employer Branding. Dnes vám porozprávam trochu viac o nami nominovanom projekte v súťaži HR Inšpirácia ženy vo vedení. V Lidli veríme, že každá žena má potenciál stať sa líderkou, bez toho, aby sa musela vzdať svojho súkromného života. Preto sme spustili projekt, ktorého cieľom je podporiť naše kolegyne v kariérnom raste a odbúrať stereotypy o tom, čo všetko žena môže alebo nemôže. Jednou z kľúčových aktivít bola výzva pre naše zamestnankyne, aby sa uchádzali o vedúce pozície. Náš hlavný claim znel: hľadáme kapitánky do našich tímov. Chceli sme tým povzbudiť ženy, aby sa nebáli prevziať zodpovednosť a rozvíjali svoje líderské schopnosti. Zároveň pri príležitosti 15. novembra, Európskeho dňa platovej nerovnosti, sme vytvorili vizuál, ktorý hovorí o tom, že platové skóre majú ženy v Lidli vyrovnanie. Na oboch vizuáloch sa objavili dve naše kolegyne, Miška a Veronika, obe sú vo vedúcich pozíciách. Tieto pozície reprezentujú reálny príklad rovnosti v praxi. Kampaň sme prepojili s futbalovou tematikou. Futbal je často vnímaný ako mužský šport a my sme chceli symbolicky poukázať na prekonávanie stereotypov. Navyše, Lidl je generálnym partnerom Slovenského futbalového zväzu, čo nám umožnilo túto tému ešte silnejšie prepojiť s našou značkou. V externej komunikácii sme použili výrazný a provokatívny claim. Ženy nikdy nebudú dobrí manažéri, ale sú skvelé manažérky. Tento výrok sme podporili konkrétnou aktivitou. Presne 15. novembra sme zmenili inzerciu na vedúce pozície z mužského rodu na ženský rod. Týmto krokom sme jasne poukázali na to, že v Lidli platové rozdiely nerobíme. Sme zároveň prvou retailovou spoločnosťou na Slovensku, ktorá získala medzinárodný certifikát EQ Salary, čo je dôkazom našej dlhodobej snahy o rovnosť a férovosť. Dnes už vidíme prvé výsledky. Viac žien máme na vedúcich pozíciách a otvorene hovoria o svojich ambíciách. Za týmto projektom stojí tým kolegov z HR, ale aj komunikácie, predaja či logistiky. Spojili sme sily, aby sme vytvorili prostredie, kde sa každá žena môže cítiť podporená a motivovaná. Pretože v Lidli vieme, že sa to dá.